Ale ja ešte musím sa vyjadriť k tomu, že jeho možno nahnevalo to, že fantomová. Ty si zatiaľ ešte ušetrila. Toto je nevinné, lebo možno, že ho rozčúla tá fantomová bolesť. Možno, že nevie, čo to je fantomová bolesť. A človek sa pre takou vecou môže nahnevať, ale to existuje, nie je to na žalovanie. No, poviem, moja stará mama... 20 eur by som vyslúžil. Moja stará mama mala drevenú nohu a každú noc si navliekala na ňu hrubú vlnenú ponožku, lebo že ju oziabajú prsty. No, takže toto je... Drevo nie je vodivé, to je normálne. Keď ju oziabali prsty, mala tou nohou zakúriť a bolo...